Ja si dávam do ostrokysle ešte vždycky kopček ríže. Pri takýchto veciach mi vôbec nevyrazí poistky. Mám radšej, keď je v celku meso, že není pomlaté. Ako keby to robil pre ľudí, ktorí nemajú zuby. Sa nerad pozerám na dezert pol hodinu. To je z najlepších dezertov, aký som keď život jedol. Jeden z najlepších, ktorý som vypil. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.